Mnohí ste tu možno boli, keď sa, keď sa ten pozmeňovák príjmal. Ja som vtedy okamžite reagoval, že, že je to rana v podstate najslabšej vrstve, ktorú na Slovensku máme, lebo tento pozmeňujúci návrh mal za úlohu jedinú jednu vec, a to je obmedziť prístup obyvateľov rómskych komunít k volebným funkciám v obciach. Uh, on sa môže skrývať za nedostatok vzdelania, on sa môže uh, skrývať za akékoľvek ďalšie dovysvetľovania, ale v zásade ide o to, že sú obce, kde jednoducho menšina nechce, aby uh, starostom bol príslušník rómskeho etnika, uh, ktoré v ich obci má väčšinu a toto uh, treba jednoznačne pomenovať a, a odsúdiť. Je zaujímavé, že takéto podanie na, vnútor, na ústavný súd nedáva samotný smer. Pretože bolo jednoznačne povedané ústami ministra vnútra, že podľa jeho názoru toto ustanovenie zákona je protiústavné a ústavný súd o tom má rozhodnúť. Ja som v tom, že ak minister vnútra, ktorý je zodpovedný za takýto zákon, ktorý bol jeho predkladateľom, tak keď už prešiel ten pozmeňovák a on ho nestiahol, lebo bol presvedčený, že obsahuje protiústavné ustanovenie, tak mal okamžite iniciovať podanie na ústavný súd u svojich vlastných poslancov, nech ústavný súd čo najrychlejšie rozhodne a nech najbližšie komunálne voľby sú s požehnaním ústavného súdu vykonané tak, aby každý, kto má mať, na prístup, kto má mať prístup k voleným funkciám, tento prístup aj bude mať. To sa nestalo. Minister alibisticky povedal, podľa mňa je to neústavné, ale nech o tom rozhodne ústavný súd. Sam od seba. Bez podania, bez akejkoľvek iniciatívy. E, toto, toto je typický prístup v podstate smeru. E, poslanci si schválili, necháme to tak, niekto to na ten ústavný súd dá, on nejak rozhodne. A my, ktorí tu 83-kou máme zodpovednosť za správu štátu, dávame od toho ruky preč. Presne kvôli tomu je tu toto podanie, aby sa nemohlo stať, že napríklad... 60-65-ročný starosta, ktorý odslúžil 4-5 volebných období vo svojej vlastnej obci a celá obec ho považuje za najlepšieho na vykonávanie tej práce, ale nemá, nemá stredoškolské vzdelanie, lebo v tej dobe, keď on končil školu, úplne stačilo 9 tried, aby takýto starosta nemohol sa dostať do situácie, že celá obec mu povie, my by sme ťa všetci chceli voliť, ale bohužiaľ zákon nám to neumožňuje. To by som považoval za totálne zlyhanie štátu. Nemôže sa nám stať, že príslušník, dajme tomu, romskej komunity, ktorý sa po 5-6 rokoch vráti zo Sheffieldu alebo iného anglického mesta, má zarobené peniaze, niečo sa naučil a chce byť prírodzenou elitou vo svojej vlastnej komunite a niekam ju potiahnuť, nemôže kandidovať len kvôli tomu, že zvolil opustenie Slovenska a zbieranie, zbieranie skúseností v Anglicku pred tým, aby sa snažil dokončiť si strednú školu. Aj takí na Slovensku sú a majú za sebou výsledky práce. Takýto človek by sa mal stať prírodzenou elitou vo svojej vlastnej komunite, mal by mať možnosť presvedčiť aj... Uh, menšinové obyvateľstvo vo svojej vlastnej obci, že na to má, že to zvláda. A osobne som presvedčený o tom, že ak niečo môže posunúť rómske komunity na Slovensku dopredu, tak to budú elity z ich vlastných radov, ktorým ukážu, že sa to dá. Presne tak, ako sa to stalo s elitami, ktoré vzýšli z prostredia afroameričanov v USA. Takže tento, toto podanie na ústavný súd má vrátiť veci tam, kam patria. To znamená, máme sa vrátiť naspäť do 21. storočia, máme ctiť demokratické princípy a máme jednoznačne povedať, že e, demokracia na Slovensku platí a sme právnym štátom. Pevne verím, že ústavný súd bude konať urýchlene a už najbližšie komunálne voľby sa budú konať tak, aby každý, kto má mať prístup k volenej funkcii, tento prístup aj mal. Ďakujem. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ako sme avizovali, tak sme zozbierali podpisy skupiny poslancov a chceme dať návrh na ústavný súd dokonanie vo veci súladu právnych predpisov, konkrétne vo veci súladu vzdelanostného cenzu pre starostov, ktorý predpísal nový volebný zákon, že musia mať minimálne stredné vzdelanie s jednotlivými článkami našej ústavy, ktoré zabezpečujú rovnaký prístup k voleným funkciám a ďalšie súvisiace články. Uh, chcem k tomu povedať možno, že predsa len pár slov. Ono sa zdá, že ten článok zákona je úplne zjavne protiústavný, pretože zavádzanie akýchkoľvek vzdelanostných alebo majetkových cenzov uh, je, je posunom 100 rokov dozadu v zásade. Uvedomujem si aj to, že sú mnohé zlyhávajúce obce, kde starostovia alebo aj primátory svoje funkcie nezvládajú a nie len z dôvodu vzdelania, ale z dôvodu možno aj korupčných praktík a poviem potom možno, že návrh nejakého riešenia. Ale chcem poverať zásadnú vec. Demokracia je založená na princípe, že väčšina rozhoduje. Že väčšina si má právo zvoliť do priamo volenej funkcie kohokoľvek, koho považuje za najvhodnejšieho. To je princíp demokracie. Ak k tomu neveríme, neveríme v demokraciu neznamená, že väčšina si vždy zvolí toho najlepšieho. To vidíme aj v tomto parlamente konec koncov. Ale je to demokratické rozhodnutie. A buď mu veríme, alebo neveríme. A to znamená tento pokus obmedziť volebné právo. Pasívne volebné právo. Limitovať ho vzdelaním je obmedzením úplne zjavne nedemokratickým, po nášho presvedčenia obmedzením protiústavným. Pár poznámok. Viacerí poslanci tvrdia, že sú aj iné obmedzenia, konkrétne teda vekové obmedzenie, vekový cenzus, ktoré potvrdzujú, že je možné dávať akékoľvek ďalšie podmienky. To je nezmysel. Poprvé, vekové cenzy sú štandardnou súčasťou pasívneho volebného práva takmer v každých voľbách, teda v každých. Dokonca mnohé z nich sú v ústave. Pri poslancoch Národnej rady, pri prezidentovi. A má to jeden pomerne zásadný logický rozdiel. Vekový cenzus naplní každý tým, že uplynie čas. Plynutie času je právna udalosť, ktorú nikto neovplyvňuje. To znamená oproti vzdelaniu a majetku, samozrejme. Čiže plynutie času je objektívna okolnosť a každý ju v nejakom okamihu naplní, pokiaľ sa toho veku dožije. Čiže vekové cenzy sú úplne v poriadku, naviac sú určené väčšinou v ústave a sú štandardnou súčasťou demokratických volebných pravidiel v každom štáte, za posledné desiatky rokov. Druhá poznámka je vo vzťahu k zlyhávajúcim obciam. Možno, ja mám skúsenosť na, s obcami na východnom Slovensku, ktorých starostovia zlyhávajú aj z dôvodu absencie vzdelania pri plnení základných úloh samozprávy. Preto sme ešte pred dvomi rokmi navrhovali, aby bolo možné takéto samozprávy rozdeliť, aby sme chránili občanov tej časti obce, ktorá má možno že iný názor na správanie veci verejných ako väčšina. Tento zákon v parlamente neprešiel. Druhá možnosť je, a o tom budeme diskutovať a chceme to aj navrhnúť, zaviesť alebo rozšíriť možnosti nutenej správy obce. Pokiaľ obec zlyháva vo svojich funkciách, je to preukázateľné, tak je možné už aj dnes zaviesť nutenú správu. A bolo by snáď možné uvažovať o tom, aby sa podmienky nutenej správy rozšírili ale v situácii, keď obec reálne zlyháva. Dopred niekoho vylúčovať z volebného práva, pretože nemá strednú školu, je samozrejme nepripustné. A zlyhávajú, povedzme si, otvorene rôzne samozprávy. Nie len tie, kde sú starostovia nevzdelaní. Zlyhávajú aj iné samozprávy. Zlyhávajú aj samozprávy, kde starostovia a primátori vedia veľmi dobre čítať. Veľmi dobre počítať. Najmä počítať mnohí. Čiže to je problém. A áno, demokracia týmto uzavriem, že sa nám nemusí vždy ten výsledok páčiť. Vo Veľkom Maďari bol prípad, kedy zvolili za primátora osobu, ktorá bola odsúdená na prvom stupni za korupciu pred niekoľkými rokmi. Nebolo to ešte právoplatné a určite sa ani mne nepáčil ten výsledok. Ale demokracia má nejaké pravidla, nejaké princípy. A keď ich začneme aj s nejakým noblesným cieľom obmedzovať tie princípy, tak to je cesta do slepej uličky, to je cesta, ktorá, ktorá obmedzuje právo každého jedného z nás, jednak sa účastniť veci verejných, voľbou, ale aj právom byť volený. A preto v priebehu niekoľkých dní podáme tento návrh na Ústavný súd, kde je zároveň ustanovenie v tom návrhu, alebo teda žiadosť na Ústavný súd, aby pozastavil účinnosť tohto ustanovenia, keďže vieme, že komunálne voľby budú onedlho, aby nebolo možné spochybniť ich ústavný a zákonný priebeh. Možno veľmi krátko nadviažem, lebo myslím, že Daniel Ipšic povedal všetky argumenty, o ktoré sa opieral aj klub Mostu Hit, keď sme dali podpisy pod toto podanie na ústavný súd, pretože si myslíme, že tú otázku musí vyjasniť ústavný súd. Ja vnímam, že to sa stalo takou populárnou témou. Tieto kritéria vzdelanostné na rôzne funkcie. A samozrejme, že platí, že to niekde môže začať a potom niekde aj končiť a môžeme takto nasadzovať kritéria a až za hranice absurdnosti, ale nič to nevyrieši, ale tak ako povedal aj Daniel Lipšic, naráža na základné princípy demokracie a preto si myslíme, že je dôležité, aby takáto zásadná otázka bola predložená Ústavnému súdu a preto poslanci za stranu Most hit, tento návrh na Ústavný súd podporili a podpísali. Ďakujem pekne. Ešte jednu vec, o ktorú som nespomenul, teda okrem toho, že mohol porať, mohla porať podnet na Ústavný súd aj vláda, nebol to koniec konca, nebol to súčasť vládneho návrhu, a vláda má aktívnu legitimáciu konať pred ústavným súdom, ak nechce mať spochybnené komunálne voľby, ale v tom tomto asi alibizmus prevážil. Ale len jedna poznámka ešte. Podmienka vzdialnostného cenzu stredného vzdelania sa zavádza len pre kandidátov na starostov. To znamená kandidáti na županov, kandidáti na europoslancov, na poslancov, na prezidenta môžu mať aj základné vzdelanie alebo môžu byť aj bez vzdelania. To len poukazuje na absolútnu svojvolnosť a arbitrárnosť tohto, tohto zákonného ustanovenia. Lebo ak má mať starosta vzdelanie stredoškolské, prečo župan môže mať len základné? No, žiadnu logiku. To je úplná hlúposť. Hlúposť, ako hovoril jeden kolega, to je úplná právna tupina. A poukazuje to na účelovosť tejto zmeny úplne zrejme a jasne. Poslanci v Národnej rade môžu mať úplne minimálne vzdelanie a naviac posledná poznámka je, nie som si úplne vždy istý, že stupen dosiahnutého vzdelania je priamo úmerný schopnosti vykonávať volenú funkciu. Ja poznám mnohých ľudí s základným vzdelaním, ktorí majú seliacký rozum a spravujú zodpovednejšie a čestnejšie veci verejné ako tí, ktorí majú tituly pred menom 2, za menom 3, Trenčianskej univerzity, neviem, zo Sladkovičova, to je jedno. Proste myslím si, že toto kritérium nie je relevantné pre posudzovanie schopnosti na vykonané funkcie. A v demokracii o tom, kto má viesť nejakú komunitu pri samozpráve alebo aj v štáte, rozhoduje väčšina občanov. Buď tomu veríme, alebo tomu neveríme. Buď sme demokrati, alebo nie sme. To len iná možnosť nie je. sa páči priestor pre vaše otázky. Terekova televízia Markiza. Chcem sa spýtať technicky teraz. Máte zozbieraných už všetkých minimálne 30 podpisov a z ktorých strán sú? On, podpisy už máme, ešte to zrejme podpíšem možno pár ďalších poslancov, čiže 30 podpisov už máme. E, sú to poslanci z Mostu, z Osasky, z Nový, z obyčajných ľudí. Že SDKu nie, a... e, z SDKU nie? Z si to zobrali, niektorí kolegovia povedali mi, že dnes sa k tomu vyjadria. A teda ani jeden poslanec Smeru? A ani jeden poslanec oči? Smeru, ale ja sa priznam, že ja som ani neskúšal. Ale môžem vyskúšať teraz pred hlasovaním, aj keď asi dopredu vieme všetci, ako to asi dopadne.